Prajem vám krásny deň, máme 24. december 2025 a je to konečne tu. Štedrý deň a s ním dobroty, darčeky pre tých, čo poslúchali. No viete si predstaviť asi, ako veľmi sa moji chalani tešia. Karimko hovoril, že ten už stal o 3 ráno, lebo sa už nevedel dočkať, no ale potom zaspal. Asi to počujete na mojom hlase, nie som na 100% ešte fit, boli sme poprechladaní, usoplení, asi niečo zo školy, Adamko to mal, Karimko a ja. A už ako tak, ešte sú nejaké dozvuky, ale dá sa s tým existovať. Mohamed ten nás bohužiaľ tromfol. Tento isté, čo mi nedostal, toho našťastie obišlo, ale ten skončil u lekára so zápalom ucha, takže aktuálne od včera musí brať antibiotika. No ale toto sú veci, ktoré sú úplne prekonateľné a v dnešný deň sa tým vôbec nebudeme zaoberať. Poďme sa radšej zaoberať niečím oveľa krajším. Tak vás pozývam do mojej kuchyne. Idem robiť moravské koláče, tradičné jedlo na štedrovečernom stole, ktoré som sa naučila od mojej maminy. Cesto na kysnuté koláče je hotové. Zakryjem ho a uvidíme, ako vykysne. Či bude krásne tučnučké, alebo čo z neho bude. Tento rok prvýkrát sa mi podarilo zohnať ozajstný tvaroh, rovnaký ako poznáme na Slovensku. Je z ukrajinskej pekárne a veľmi sa teším, že moravské koláče budú ako od mojej maminy. Medzi tým prešli asi 2 hodiny a chvíľku to vyzeralo, že to cesto nevíde, že nenakysne. Veľmi som sa bála, ale nakoniec je krásne, vláčne. Máme plný stôl, nachystaný. Toto je posledný kúsok cesta, to nejako zakamuflujeme a ešte vám ukážem džem. Toto je černicový, jediný taký, čo sa mi zdal aspoň farbou a trošku kyslosťou ako slivkový, lebo slivkový lekvár tu žiaľ v Hurgade nedostať. Už to tu nádherne vonia, tak sa poďte so mnou pozrieť, ako sa nám podarili. Vianočná čelenka už drží na hlave. Ja zdravím opäť od sporáku a keďže sa nám už pomaly stmíva, bude 5 hodín podvečer, tak štedrý večer klope doslova a treba už niečo ozaj chystať, lebo koláče sú síce pekné, ale z toho sa človek až tak nedaje. Potrebujeme niečo poriadne. No a to poriadne bude tradične u nás losos. Máme takýchto v podstate 6 kúskov alebo 3x2 krabice. Neviem, či sa to všetko zje, keď tak zostane na zajtra, uvidíme. Zemiakový šalát, ten už je našťastie v chladničke od včera, takže aspoň, že tak. Kurací vývar mám tiež predpripravený, ale treba z neho urobiť polievočku s rezancami s mrkvou. No a potom v podstate nachystať iba cesnek s medom, oplátky, hoci iba také hurgatské, egyptské, nie také echt slovenské. No a to by už potom mohlo byť všetko. Aha, ešte som zabudla. Budem robiť detský punč. Kým sa všetko dovarí, tak ja si to pomaly chystám veci, ktoré budem dávať na stôl, ale nie keď tu budú chalani. To sme tento rok vymysleli inak ako doteraz. Tento raz to bude tak, že Mohamed zoberie Karimka s Adamkom tuto niekde sa poprechádzať a ja za ten čas tu všetko nachystám na slavnostný štedrovečerný stôl, pozažínam sviečky a budú mať všetci takú inú atmosféru, keď sa vrátia, pretože doteraz ju zažíval iba Mohamed sám, keďže väčšinou ja s Adamkom Karimkou sme boli doma a všetko sme chystali a on bol posledný, ktorý prišiel. Takže teraz som sa rozhodla, že urobím prekvapenie ja pre chalanov a kto vie, za ten čas, čo ja tu budem v kuchyni, že či ten Santa nám dá niečo aj pod stromček. Uvidíme. Akokoľvek super správa pre tých z vás, ktorí nevedeli rozdýchať, že som nemala obrus slavnostný na Vianoce, takže tento rok, keď sme boli na Slovensku, som od mami zobrala z rajca viacero obrusov
Aj som jeden dokúpila. Ten pôjde na hlavný stôl, takže bude z čoho vyberať. No a nekončím tými prekvapeniami pre tých, ktorí sa do mňa obúvali v komentároch. Samozrejme to berte s nadsázkou, ja som všetko kupovala pre nás, pretože my chceme, ale je faktom, že keď boli u nás naposledy naši priatelia, tak som zistila, že mať doma iba 4-5 tanierov nie je úplne veľa, keďže z tej základnej sady sa nám už nejaké rokmi porozbíjali, tak som si povedala, že kúpime nové. A máme ich tu. Takéto biele, alebo teda skôr také smotanovo-biele. Ako taký kvietok. Chalani odišli, zamykám a idem to chystať. Medzičasom som si zmenila aj outfit, išla som zo zelenej na červenú, takže zostávam stále pri vianočných farbách, ale zároveň som vám aj chcela ukázať, že čo mám nové. Ak si pamätáte na vlog zo zlatníctva, tak som vám spomínala, že starý babičkin prsteň, z ktorého vypadlo zelené sklíčko, som dala vymeniť. No a taký to je teraz s červeným sklíčkom. Losos sa dopeká a toto som vytvorila pre chalanov. Tu sú naše nové taniere, med, oplátky, polievka, šalát zemiakový, ovocie, medovníčky, toto kysnuté chce aj peniažky, tie vždycky dávame pod tacku, aby peniaze rovnako nakynuli ako tieto koláče. Chalani sú už tu. Ideme na to. Už si hladný však. Veľmi hladný. Mohamed sa hneď vrhol na polievku, už má druhý tanier, ale kapustnica mu nechýba. Ty nemáš rád kapustnicu. Nemám však. rád. Ani kapustu vôbec. Toto je veľmi dobré. Nám. Kapra tiež človek nezoženie v Egypte. A my máme najradšej lososa, lebo je bez kostí. Tak takto to vyzerá u nás. Chalani sa samozrejme po jedle najviac zaujímajú o to, čo sa skrýva v tých pekných taštičkách. No, uvidíme. Možno je všetko pre mňa. Čo poviete, chalani? Možno. Možno? Alebo ste aj vy poslúchali? To je. A Karimko? A ja tiež. No, uvidíme. A už to začína. Karimko, čo to je za auto? Porsche. Adamko si tu rozbaluje niečo iné. Toto vôbec netuším, čo to je. Čo to je, Adamko? Jak sa to volá? Kitsune. Takže aj tak neviem. Ďalší darček. Čo to máš? Zase Porsche. auto. Áno. Adamko, čo má? Ďalšie. Porsche. Mám tento Patrick. Neviem tiež, čo to je, ale je to zlaté. Volkswagen. Ten je pekný, to je chrobák však. Áno. Čo to je? To Lopta. určite vieš. Lopta, lebo ty hraješ rád, čo? Futbol. Áno. Čo je, Zlatko? Oj, to, čo som chcel! No tak Santa ťa počúval, to nemyslíš vážne. Čo to je? Porsche. Ďalšie. Čo to je? Má to nohy, ruky. To je snehulák. Áno, Hurgade snehuľak, ten sa ti ukáže aj takto spolu. Perfektné. A toto je ešte Adamkové. Ja už nemám prehľad. Čo to je? To je dinosaurus. No. Ty to máš pestrejšie. Karimko, ten iba zbiera auta. Čo tam ďalej? No ty si pozri. A skáže si to Ja mám niečo tu? Pekno. Áno. To je nádherne vonia, láska, takže s tým nepôjdeš To je nikde boss. von. To je iba pre mňa. Áno. Only at home. Áno.
No tak to chce vidieť to, áno. Ďakujem. Ďakujem, Santa. Kde som našla jeden? Čo ja tam, áno. Ja mám Šálik. takúto farbu, áno. Čierno, červený a čierno-biely šál. Ďakujem, Santo, ešte raz. Už si veľmi poslúchal. Musím sa pozrieť ja, čo tam mám. A ty, áno. Tu je toto. Áno, toto. Áno, toto je rybka. No, idem sa pozrieť na tú krásu. Zo zlatníctva. No. Hodíme na zem papieriky, nech sa nezdržiavame. No, tak tie sú krásne. Takéto náušnice nádherné. Hneď si ich vyskúšam. Vyzerá, že to mám hotovo. Áno. Áno, dobre je. Dobre je. Áno, ty si krásna. Ďakujem. Ďakujem, Santa. Vnútri bolo toto. Áno. To sú plišaky? Áno. Jaké zlaté. Tiež. A tiež tam je čo? Toto dve. To je zlaté. To sa dá s tým niečo robiť? Áno, ako hrať. Adamko, dones nožnice. Ešte tu máme takýto veľký darček a ja viem, lebo mi Santa písal zo Slovenska a tam je pre nás všetkých. Áno. Ideme na to inak. Veľký. Veľmi ďakujeme Počkaj. Santovi Denke a Santovi Jarikovi a malému Jarušikovi. Ešte? No, potrebuješ nožnice? Si dobojoval? Áno. No ten je nádherný. Druhé niečo tam. Rúbsak, ale krásny. Áno. Rybok. Tu niečo. To je toto. Oh my god. My God. To mi je. Pozri sa. Wow. To sú toto je leginsy dvoje. na cvičenie. Toto je dvoje. Na zumba. Na zumbu a na cvičenie. Wow. To je nádherný set. A pozrite, čo som tu ešte našla. Takúto čelenku, kde je napísané, určite budete vedieť, Slovakia, Slovensko, ešte aj so znakom. A posledný, aspoň myslím, že posledný, ak to tam je niekde zapatrošené. Aha, wallet. Áno, peňaženka, aj na kreditky. Ďakujeme. Áno, ďakujeme Santa za Slovensku. Odpoveď, čo sme si našli tento rok pod vianočným stromčekom, už poznáme, už ste to videli aj vy. Ja verím, že vy ste mali tiež tento rok radosť, či už z toho, čo bolo v darčekových baleniach, ale hlavne z toho, s kým ste mohli byť. Nám samozrejme je ľúto, že nie sme na Slovensku so svojimi najbližšími, s mojimi rodičmi, ale práve sme si dnes už dvakrát dávali videokol, takže aspoň takto sme spolu boli a naozaj verím, že budúci rok nám vyjde byť spolu. Ako aj tento rok, opäť jednorázovo dlhšie. Ono to lepšie vychádza pre nás v tých letných mesiacoch, tak verím, že nám to vyjde a verím rovnako, že tak ako sa vám páčili aj tie moje predchádzajúce videá, bude sa vám páčiť aj tento vianočný vlog. Ak áno, tak budem rada, ak ho olajkujete, prípadne dáte rovno odber môjmu YouTube, ak ho ešte nemáte. Videjko samozrejme môžete aj prezdieľať. Budem sa tešiť na každý jeden komentár. Ak máte chuť podporiť môj YouTube kanál ešte o trošku viac, tak to môžete urobiť formou členstva na tomto YouTube. A na vás všetkých sa veľmi, veľmi teším na budúce. Vianoce ešte pokračujú, ak pozeráte video v ten deň, ako vyšlo. Takže ešte krásny zvyšok sviatkov a vidíme sa na budúce. Dovidenia.